Ujo Maťo, takto. Vedúci. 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 Je vedúci. Vedúci. Vidíš, akože chce s tebou nadviazať a nevie si spomenúť, jak sa zve. Vedúci. No to, hej. Počkaj, ale veď boli aj horšie oslovenia. Ja si pamätám, ja som mal také svojho času po ulici si išiel a počuješ, hej, šej, mudrý z chyby. A mňa volá, že hej, hej, latinák. Hudec, alebo jak si voláš ty. Hudec. Máme tu, zabávaj, poď tu. Povedz tip. Poď tu, fotku si zrobíme. To máte ťažké, vie, ja keď idem po ulici, tak to je tak. Dobrý deň, pán Voštinár. To je ale rozdiel medzi nerozprávaj, Vlado. Zažil som v Košiciach, keď na teba kričal taký občan. Hej, pán Ruštinár. Je to tak. Pán Ruštinár, oh, ara. Aj pani na mňa z okienka, kde trdelníčky predávali. Pobruchala, poďte a dala mi... Ale skôr, ako som povedal, že nie som brúchala, som mal trdelník a taký bol voňavý, hovorím, no to nevymením za to priezvisko. Ale brúchala. Už jej tu radosť nezoberiem. Najsilnejší chlapík. Joj, poď tu nie, poď, si páť, ja pozerám furt celá rodina, poď, zrobím si fotku. A pozrieme sa stál takto. No a telefón hovorí, no však vyber telefón, myslíš, že... Myslíš, čo ja mám, smartfón, však ja nemám. Poď mi pošleš. To bolo, doprekrát bolo tak, že sa... Poď sa sfotiť, stojí ma a fotografa nikde. Kto nás fotí? No však ty, ne? No však ty, čo? Nemáš fiatu, nebo čo? Ne, ty sfotí mi pošleš.